Takže ahojte. V tomto videu by som vám chcel ukázať moju novú hračku. Je tu vlastne nový dron Mavic Pro Free More Combo. Neviem, či som to správne nazval hračkou, lebo hračka za 1268 eur je trošku asi prehnaná. Ale každopádne je to jeden z najlepších dronov, čo momentálne na trhu je. Takže takto to celé vyzerá, celé balenie. Tu mám ešte dve náhradné baterky. A túto krabicu by som aj dal na bok. Čiže ešte na začiatok by som chcel dodať toľko, že teraz na trhu na Slovensku alebo aj Čechách v rôznych e-shopoch sa dajú kúpiť dron, tento dron so základnou výbavou od tých 900, možno 860 eur. A k tomu dostanete vlastne samotný dron, dostanete jednu baterku k tomu, nabíjačku a vlastne úplne tie základné veci plus ten joystick, ten ovládač. Ja som našiel túto výbavu, toto kombo vlastne, k čomu sú dve baterky, to hneď samotná jedna baterka stojí okolo 100 eur. Ďalšie výbavy potom autonabíjačka, dajú sa nabiť všetky baterky naraz a ešte rôzne pomocky. Čiže ja si myslím, že toto sa lepšie oplatí kúpiť. A poďme pozrieť, čo to tu vlastne máme. Takže tu je to samotný dron. Maličký, praktický. Takže takto to vyzerá. Ešte 4 vrtulky mi tu chýbajú, tak dúfam, že budem mať kufríku. Áno, tu sú aj náhradné ďalšie, čiže to je dobre, ak sa náhodou poškodí, ale ináč tento dron je dosť bezpečný, čiže tie vrtulky dúfam, že tak skoro nebudem potrebovať, tie náhradné. A potom samozrejme toto púzdro, to tiež není lacné. Do toho sa dá potom vložiť aj ten samotný dron, ale teraz sú tam ostatné pomocky. Toto je vlastne tá nabíjačka, kde naraz môžem nabíjať až 4 baterky, ja mám zatiaľ 3. Jedna by mala vydržať 27 minút, aspoň tak píšu na internete. Tu máme vlastne ovládač. Bez toho by to veľmi nefungovalo. Ďalšie drobné pomocky, káblíky na nabíjanie do auta. Ďalší kábel. Čiže takto to vyzerá. Nebolo to málo, lebo tých 1268 eur je to dosť peňazí. A samozrejme ešte tu mám návod, čo som zabudol ukázať, aj český. A je tam toho veľa, takže mám čo robiť, aby som to celé preštudoval. Čiže k tej cene, niekomu sa to zdá možno veľa, niekomu menej. Dúfam, že na ten účel, čo chcem používať ja, to bolo správne rozhodnutie a uvidíme v budúcnosti, že ako sa mi bude dariť. Takže zatiaľ sa majte a tešte sa na moje videá.